Počúvaj ma, Starky. Tentokrát ťa síce neprenasledovala faninka ako v Spišskej, ale myslím, že si spokojný s turnajom. Tak určite, hej, je to posledná moja sezóna, čiže je to veľké plus, že sme majstri. Čiže posledná sezóna medzi juniormi, ale dúfam, že neplánuješ odísť do dôchodku. Nie, ešte nie. Ako hodnotíš ty tento turnaj z takého možno individuálneho hľadiska z tvojej hry? Čo vnímaš pozitívne a kde boli nejaké rezervy možno? No tak rezervy boli asi všade. Plusy sa ťažko hľadajú. Ja neviem, tak po pol roku možno niečo padlo, nejaké strely konečne, takže... Mm-hmm. Ale bolo celkom pozitívne.